Toto tu je najdrahšia motorka, na akej som kedy v živote mal možnosť jazdiť. Aj do prdele. Kde to má stojan? Kde to má smerovky? Tuto. Pozor ľudia, idem a som rád, že idem. Neskáčte mi prosím do cesty. Tu niekde by sa mali dať prepínať režimy. Zabudol som kde. Dostal som inštruktáž, že tu toľko tlačíte, že fakt neviem. Veď ja zabudám používať aj smerovky, nie je to ešte nejaké iné tlačítka. Ale hovorím, môže máš 400 kg, na to zabudneš v momente, keď sa to pohne, v momente, keď tomu pridáš. Chce ísť, jednoducho ten stroj chce ísť a je to sranda.